obchodu s emisiami, čiže budeme v podstate za voľný trh. Naša strana sa vás bude snažiť presvedčiť o tom, že práve tento voľný trh obchodu s emisiami je výhodnejší, efektívnejší v redukcii CO2, čiže zabraňuje vzniku nových hurikánov, nových hladomorov a iných podobných vecí, ktoré sa dejú po celom svete. Ďalej sa vám budeme snažiť dokázať to, že navyše naša strana obchodu s emisiami je dokonca výhodnejšia aj ekonomicky. Tak poďme sa najprv vysvetliť tú efektívnosť redukcii CO2 emisí. Asi vieme, respektíve obidva systémy, ktoré vám budeme prezentovať, stanovujú nejaké maximálne kvóty, nejaké limity, ktoré môže jednotlivá fabrika, jednotlivá elektráreň vyprodukovať. Koľko emisí môže ročne maximálne tá nejaká CZN alebo Slovnaft ročne vyprodukovať. Zároveň tu máme dva druhy fabrík. Jedny fabriky, ktoré tieto limity vedia splniť, lebo majú technológie, lebo na to majú peniaze. A po druhé, sú tu aj také fabriky, ktoré sa dovoliť jednoducho nemôžu. A to už z toho dôvodu, že je to technicky nemožné pre nich vôbec redukovať nejaké emisie, lebo prispievajú príbeľmi emisie napríklad teplné elektrárne, alebo si to nemôžu dovoliť z finančných dôvodov. Lebo ak by postúpili takúto obetu, tak by hneď skrachovali. A to nechcú. Čiže máme dva druhy fabrík. Jedny, ktoré sa dostanú pod ten limit, respektíve na ten limit, a druhé, ktoré ho nedokážu splniť. Prvý argument efektívnosti urobil chybu už hneď pri základnej ideológii, ktorá bola v tom, že sú tu nejaké fabriky, pre ktoré je technicky nemožné, prípadne finančne náročné, aby znižovali emisie CO2. A takto robili vlastne našej krajine dobre. Tu by som sa musel pozastaviť hneď na začiatku, pretože až tak veľa tých fabrík nie je. Podľa nás je to len nejaká taká maličká čiastka z tých všetkých krajín, z tých všetkých fabrík, ktoré na svete produkujú emisie CO2. Dokonca si dovolíme tvrdiť, že táto čiastka je zanedbateľná. Čiže problém, ktorý nám tu Braňo vylíčil, ktorý celkovo môžeme si priznať, že asi aj bude fungovať, že pri našom regulačnom systéme vystúpia niektoré fabriky, ktoré áno, bude pre nich technicky nemožné, prípadne finančne náročné redukovať emisie CO2. Bude tu nejaká vypuklina týchto fabrík, ktoré nám budú robiť šarapatu, avšak tá vypuklina nie je až taká veľká. A čo je najdôležitejšie, nie je taká veľká ako vypuklina, ktorá vznikne pri Braňovom systéme, ktoré sa budem venovať v mojej línii. Ak mám refutovať teraz druhý argument ekonomický, tak tu už som znechutený trošku viac. Prečo? Zopakujme si tú tézu, ktorú nám Rišo dokonca dvakrát povedal. Ja vám poviem len takú tú najkratšiu, najdôležitejšiu časť tej tézy, ktorá znie redukcia emisí CO2. A teraz sa pýtam, čo má s tým spoločné, s redukciou emisí CO2, nejaké financie pre firmy. Hádam našim cieľom tu dnes na tomto fóre, ktoré sa odohráva okolo celého sveta na stredných školách, je prísť na to, ktorý systém redukuje emisie CO2 a nie je ten systém, ktorý pomáha nejakému šejkovi, ktorý vlastní svoju rafinériu, aby mohol jazdiť na lepšom aute. Preto si myslíme, že sprievodné mechanizmy, dodám trošku nižšie, zavádzajúcu myšlienku, týchto fabrík vôbec nie je málo. Pozrime sa napríklad na príklad Slovenska. Nehľadiac na to, koľko je tu tých fabrík, vieme, že o takých 10-15 rokov Slovensko už nebude schopné spĺňať limit, ktorý je stanovený Európskou úniou. Preto bude nútené, aby si tieto zbytkové emisie zakúpila od iného štátu. Lenže takéto riešenie by bolo možné len s použitím obchodných mechanizmov, teda trhu s emisiami, ktorý ponúkame my. Ak by sa uplatnil spôsob oponentského tímu, teda regulácie, Slovensko by muselo platiť vysoké sankcie, čo by značne poškodilo našu ekonomiku. Ďalej sa oponentský tím opieral o to, že naša argumentácia prináša väčší motív zisku, ktorý vedľaďuje celú našu líniu podľa tohto tímu a hovorí o tom, že
my sa vôbec nemáme baviť o peniazoch, ale o redukcii CO2. No samozrejme, že sa máme baviť o redukcii CO2, lenže aká je najlepšia cesta tieto emisie zredukovať? V dnešnom svete, ktorý už nežije v komunizme, ale v tvrdom kapitalizme, sa predsa musíme prispôsobiť tomu, aké je naše prostredie, aké prostredie trhu, aká je spoločnosť. Ak sa teda chceme prispôsobiť, musíme využiť tento motív zisku, musíme sa prispôsobiť továrňam, ktoré profitujú a ktoré tento profit hľadajú, aby prosperovali. Protiargumentami voči našej línii bola v prvom prípade jednoduchosť, ktorú nám predniesol Roman. Jednoduchosť ich prístupu, teda regulácií, spočívala v tom, že sú len 2 kroky, teda štát stanoví limit a ďalší krok je taký, že štát stanoví sankcie, pokiaľ ten limit bude prekročený. Ale tento systém vôbec nie je taký jednoduchý, ako prípada. Je to naozaj také, čo pochopí hocikto a nie sú to nejaké zložité byrokratické procesy, ktoré sú v týchto cap and trade systémoch. Teda nebude si to musieť dávať pozor na to, že kto koľko spotreboval a komu to predal, alebo či niekto niečo porušil. Je to iba o tom, že kto ten limit prekročí, naozaj tie peniaze musí zaplatiť a pôjdu do štátu. Preto to si myslíme, že aj spravodlivé, lebo my budeme trestať tých, ktorí budú neschopní proste splniť tieto limity. Nie je to proste nejaké dobré, aby sme... Dobre, takto. Všetci chceme znižiť tie emisie a čo spravíme my, je, že ten, kto ich nedokáže znižiť, tak ten za to bude musieť zaplatiť. Ale na druhej strane budeme môcť tie emisie nejako zneužívať, budú to môcť predávať medzi sebou tie krajiny a v konečnom dôsledku, namiesto toho, aby znižovali tie emisie, ľudia radšej pôjdu do Afriky a vystávajú tam nejaké stromy. Tak toto nie je naozaj spravodlivé. Spravodlivé je to, aby za to, čo sa napáchajú, aby za to aj pikali, teda aby platili tú pokutu. No a v tom konečnom dôsledku, prečo ten náš plán podporuje štát? V prvom rade tie peniaze, tie pokuty, ktoré tu budú, lebo tie pokuty budú na obidvoch stranách, či to budú naše limity, alebo tie ich systémy zložité, tak budú nejaké pokuty za to. A kde pôjdu tieto pokuty? No, u nás pôjdu do štátu a tento štát ich môže využiť. No využije určite lepšie ako nejaké šejk, lebo aj keby ten štát úplne nebol uvedomelý a vykašľal sa na všetky tie enviroprojekty, ktoré sú, tak on tieto peniaze dá ľuďom. To je jedno, či ich dá proste ako nejaký vianočný dôchodok alebo neviem čo, alebo či ich dá do enviroprojektov, ale tieto peniaze ostanú ľuďom a budú pomáhať rozvíjať sa tie krajiny. Kdežto všetky tie profity, ktoré získajú predajom zvyšných emisí, pôjdu šejkom. A tí šejkovia budú jazdiť na nejakých limuzínach, budú chodiť do aut na